Ahojte. Dnes v štúdiu vítam výnimočného hostia, pána doktora Štefana Rafáča, odborníka na alergológiu a imunológiu. Zdravie sa týka každého z nás. Čoraz viac ľudí rieši alergie, oslabenú imunitu, ekzémy, astmu či opakované infekcie u detí aj dospelých. Dnes sa budeme rozprávať úplne jednoducho a zrozumiteľne, aby každý z nás pochopil, čo sa deje v našom tele, keď imunita nefunguje tak, ako má. Pán doktor, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Tešíme sa, že si prijal naše pozvanie. Pán doktor, keby si mal vysvetliť úplne jednoducho, čo je alergológia, imunológia, čo vlastne liečiš? Tak je to taký odbor, ktorý nemá až takú veľmi dlhú históriu, aj keď už teraz by som to tak povedal, že predsa niekoľko desiatok rokov už tu vlastne je. Samozrejme, on predovšetkým má v svojom takom zornom poli práve tú alergiu. Ako alergia je pre ľudí tak bežnejší pojem, alebo častejšie sa s tým stretávajú. Tento odbor teda sa dá rozdeliť na dve také sféry. Predovšetkým je to spomínaná alergia. Typicky je to tá alergická nádcha, senná nádcha, to ľudia, aby si vedeli lepšie predstaviť, to je ten taký základ. Ale samozrejme nie je to len to, ako sú tam aj poruchy imunitného systému, čiže obranné schopnosti. To sú ochorenia, ktoré sú niekedy pomerne vzácne. Už dneska aj to sa troška mení, že máme tzv. Sekundárne poruchy imunitného systému, čiže druhotné, ktoré vznikajú napríklad u pacientov, ktorí sú po nejakej liečbe, ako je napríklad pacienti s onkologickým ochorením a po nejakej liečbe, ktorá ovplyvňuje aj imunitný systém, alebo sú to pacienti, ktorí majú tzv. Autoimunitné ochorenia. To je zase ako niečo také ako reuma. Čiže prosto nejaké reumatologické ochorenia, alebo sú to ochorenia tráviaceho traktu, ktoré sú tiež, môžu byť niektoré autoimunitné a teraz dostávajú určitú teda liečbu, ktorá potláča imunitný systém. Samozrejme, tak v krátkosti to povedať je pomerne zložité. Nechcel by som to veľmi tak ako rozširovať tú tému, ale v princípe úplne jednoducho môžeme povedať, že takým základom tej alergológie je teda alergia ako napríklad tá senná nádcha, žihľavka, koprivka, čiže potom je to astma, čiže tzv. Záduch, alebo teda ťažkosti s dýchaním, potravinové alergie a to je teda tá väčšina tých ľudí, pacientov, a samozrejme sú tam potom tie poruchy imunitného systému. Aký je rozdiel medzi alergiou a oslabenou imunitou? Už alergia je niečo v takej jednoduchosti preložené, je to precitlivosť a taká zvýšená odpovedavosť na určitú látku, ktorú my nazývame alergén, čiže je to väčšinou látka, ktorá má nejaký bielkovinový podklad a tá spôsobuje vlastne v tom organizme nejakú nežiaducú reakciu, ktorá znamená to, že ten organizmus na tú látku reaguje neprimerane. Čiže môžeme si povedať taký príklad, napríklad trávy, alergény tráv, čiže v období máj-jún, presne poviem teraz dievčinu, alebo taký príklad z praxe, kedy hovorí, že keď sa kosí tráva, tak jej tečie z nosa, alebo má obchatý nos. Čiže toto si myslím, že veľa ľudí už vníma, že také niečo v okolí zažili, alebo sami na sebe to vidia. Takže to je vlastne alergia, je to neprimeraná reakcia toho organizmu, konkrétne dýchacích ciest, čiže nosa, prípadne keď je to astma aj priedušiek, na peľ vlastne tých tráv, ktoré v danom období sa vlastne vyskytuje v tom ovzduší. Takže to je ako v takom krátkosti, alebo taký príklad, kdežto poruchy imunity väčšinou sú v zmysle oslabenia toho imunitného systému. Čiže ide skôr o ľudí, ktorí budú mať časté infekcie,
budú mať nejaké ťažkosti, ktoré budú charakteru nejakej únavy, opakovaných infekcií, častého užívania antibiotík. Potom môžu byť to veľmi špecifické infekcie alebo veľmi dlhotrvajúca. Čiže tam už ten prejav je presne opačný, ako keby ten imunitný systém už menej reagoval, ako by mal. Samozrejme, aj to už má svoje potom ďalšie také ako širšie vnímanie. To znamená, že môžu mať aj iné prejavy, ktoré do toho spadajú, ale to už by som veľmi nechcel komplikovať, aby tí, ktorí nás počúvajú, aby tomu tak jednoduchšie porozumeli, tak by som povedal laicky. Ale to je ten základný rozdiel. Hej? Čiže alergia je niečo neprimerané, niečo viacej a zase naopak tá porucha imunity väčšinou ide ako keby s tým oslabením tej obrany schopnosti. Ako keby tak zvnútra? No, v podstate môžeme to tak povedať, hej, že vlastne jedno je niečo, čo reaguje ten imunitný systém na vonkajší faktor, hej, čo je ten alergén väčšinou zvonku, hej, prichádzajúci, a zase tá obranná schopnosť je samozrejme porucha tých orgánov, teda toho systému imunitného, tých buniek, lebo tá imunita je predsa len troška taká zvláštna, ona je tak rozprestretá naprieč tým organizmom, hej, že nemá ako keby len jeden orgán, hej, čiže nie je to len slezina, sú to aj lymfatické úzliny, je tam aj kostná dreň do toho spadá, hej, prosto tie lymfatické cievia a samostatne tie bunky sú schopné aj pracovať ako keby osve v tom organizme, čiže vlastne je to porucha vnútri toho organizmu. No lebo tak ako ľudia si povieme, že mám slabú imunitu, asi sa niečo deje v tele, nevládzem, som unavená. Áno, tie prejavy, samozrejme nie všetko je len o tom, hej, že tam už treba byť dosť opatrný v tých hodnoteniach a chce to ako podrobnejšie vyšetrenie aj odsledovanie celého toho príbehu toho človeka, ktorý prichádza, pretože dneska tých faktorov, a zvlášť v dnešnej dobe, je veľmi veľa. Hej. Čiže tá únava nemusí byť len o tom, že niekto má oslabenú imunitu. Je to niekedy tak, ako laicky to tak povieme, ale za tým môže byť veľa faktorov. Hej. Čiže už aj ten samotný stres a to tempo, ktoré asi všetci zažívame, je prosto neprimerané objektívne. A samozrejme to má nejaký vplyv na tú psychiku aj na celkový ten stav. Ale samozrejme má to vplyv aj na imunitný systém. To sa vie, že dlhodobý stres má šancu potlačiť vlastne. To som sa chcela akurát dopýtať, že teda vlastne či tá psychika má podiel na tom. Do istej miery to tak je. Takisto treba aj povedať, že ako napríklad extrémna fyzická záťaž. Čiže preto napríklad tí športovci potrebujú mať dostatočnú regeneračnú fázu. Áno. Čiže akože tie zápasy, aj teraz akože vidíme olympiádu, čiže mnohí aj to tak ako keby skolilo. Zrejme aj ten stres možno, že pred tou súťažou, čo som začul, že niektorí vlastne museli odstúpiť, lebo boli chorí. Čiže aj to je možno, že taký príklad. A zase na druhej strane po tom výkone môže nastať ako tiež nejaký problém. Čiže ak sa samozrejme k tomu nepristupuje správne. Už tí profesionáli s tým v podstate dneska rátajú. Áno, rozumiem. Prečo má dnes toľko veľa ľudí alergie? Je to životný štýl, prostredie, genetika? No, tak jak si spomenula, v podstate všetky tie faktory tam, dá sa povedať, majú nejakú svoju úlohu. Čiže určite môžeme povedať, že v rodinách, kde je vyšší výskyt tých alergií, tak bude zohrávať do istej miery aj teda funkciu tá genetika. Čiže rodičia, deti, tak samozrejme je to tak. Samozrejme dneska sa veľa hovorí aj o tej hygienickej teórie, čiže v
podstate, ak budeme v tom prostredí s hyperhygienou, s tou, akože, že všetko bude úplne až tak Nie je presne. to správne. Ukazuje sa, že práve že je zaujímavý vplyv niektorých baktérií na správny vývoj imunitného systému. Hej. Čiže ako keby, ja by som sa vrátil tak, ako v podstate do toho dejepisu školského, ktorý nám hovorí, že vlastne tí ľudia až do nedávnej doby žili spolu na nejakých farmách, pestovali niečo, mali okolo seba tie hospodárske zvieratá, čiže to bol základ toho života. Tých technológií v podstate bolo minimum, alebo boli len v nejakej úrovni. To znamená, že oni mali ďaleko bližšie k tej pôde a aj k zloženiu tej pôdy. A aj tie baktérie, určité baktérie, a treba aj povedať to, že sú dôležité preto, aby správne fungoval ten imunitný systém a samozrejme črevo. Črevo vlastne zodpovedá za veľmi veľkú časť imunity, sa priamo nachádza vlastne v čreve alebo v jeho blízkosti. Takže toto má svoj zmysel. Hej? Čiže akože správna modulácia imunitného systému. No a už sme spomínali stres, tak keď budeme mať veľa stresu. Dneska sa veľa hovorí o hladine kortizolu a tak ďalej. Takže tie hormóny, stresové hormóny, keď sa začnú z nádobličky vylučovať, oni svojím spôsobom majú ten imunosupresívny, čiže potlačujúci efekt. Ak to bude dlho trvať, tak ako logicky bude to mať nejaký vplyv. Čiže zrejme je to súbor faktorov. Hej. Samozrejme aj už teraz procesované potraviny, tých vecí a tých teórií je niekoľko, prečo to tak je. Napríklad je vyšší výskyt alergií v krajinách, ktoré majú vyššiu mieru industrializácie, to znamená priemyslu, dopravy, čiže v mestách je vyšší výskyt alergií ako na vidieku a tak ďalej. A tak ďalej. Prosto tých faktorov je určite niekoľko, je to súbor vecí, nebude to len genetika, ale určite to bude aj vplyv toho vonkajšieho prostredia. Už aj samotný fakt, že napríklad tie peľové zrná sú v podstate tým, že sa zhoršujú nejak podmienky pre rastliny zrejme, tak sú agresívnejšie. Sa snažia ako keby lepšie prenikať alebo prosto pri tom oplodňovaní de facto tých rastlín vetrom. Opeľované rastliny to majú v podstate, tak ako ten peľ sa snaží prosto to dokázať, aby vlastne mohli existovať ďalej a tým pádom zrejme aj ten prienik cez nejaké bariéry slizničné je iný ako bol niekedy a samozrejme to znečistenie ovzdušia a tak ďalej. Čiže tých faktorov je zrejme veľa, úplne zjavne a toto nás ovplyvňuje. Čiže otázka je, že čo sa s tým dá teda robiť. Takže teda vlastne ja ako matka, kebyže, poviem príklad, mám exém a som tehotná, tak to dieťa môže po mne zdediť? Ja by som to tak akože, to je taký... Alebo z čoho ako vlastne? V princípe ide o to, že určite keď sú rodičia alergici, tak šanca, že ich deti budú alergici, je zvýšená. Čiže tak by som to ja ako, nie len ja, o tom sú údaje, čiže tak by sme to hodnotili. A z čoho vlastne sú rôzne typy exémov? Ja by som exémy Ale veľmi z čoho nerozoberal. to vlastne? Toto už exém je veľmi špecifická záležitosť. Ja si myslím, že a je to pre všetkým téma aj pre kožiarov, dermatológov. To je už veľmi špecifická záležitosť. Ja by som skôr teraz hovoril o tých takých všeobecnejších veciach, pretože atopický exém je určitá téma, je to dneska téma už tiež ako má svoju šírku a tak by sme sa dostali veľmi do špecifickej záležitosti. Ako väčšina tých alergikov zase má predovšetkým tie inhalačné formy, to znamená akože postihujúce dýchacie cesty, čiže to je alergická rinitída, to znamená alergická nádcha,
A tam tie percentá sú medzi 30 a 40%. Hej, predpokladá sa, že tie percentá zastúpenie v populácii sa bude ešte zvyšovať. Hej. Tam presne je dôležité si uvedomiť, že to už sú pomerne veľké čísla aj v rámci Európy, že to už je tretina populácie európskej, to je niekoľko desiatok, respektíve keď hovoríme, že je to 500 miliónov obyvateľov, keď dobre viem, Európskej únie, tak tretina z toho by mali byť alergici. Hej, čiže to je obrovské číslo. Hej. Treba vedieť, že u nás na Slovensku je v alergologických ambulanciách podľa NCZI, čo je Národné centrum zdravotníckych informácií, cez 540 000 ľudí s alergiou, alebo teda sledovaných v týchto ambulanciách, dospelých na 19 rokov. Hej. Čiže to je v podstate desatina populácie. Hej. Čiže to sú významné čísla, preto by som povedal, že dá sa povedať, že aj to zasahuje do tých nastavení toho systému. Hej, lebo to je desatina populácie. Hej, čiže toto sa musí zohľadňovať. Hej, a samozrejme to potom ovplyvňuje aj práceschopnosť, výkonnosť, nároky na zdravotnú starostlivosť. Peniaze sú za tým. Hej, čiže preto treba o tom hovoriť. Hej, čiže včasná liečba je kľúčová. Hej, čiže akože treba, určite by som chcel, aj to hovorím mnohým, že dneska je dôležité neochorieť. Hej, akože sa snažiť, akože to urobiť maximum preto, aby sme vlastne v budúcnosti si redukovali sami tie náklady na tú liečbu, keď sa dá. Hej. Samozrejme, ako nie sme naivní, ako nie všetko vieme ovplyvniť, ale niektoré parametre, napríklad včasná diagnostika a liečba alergií má svoj zmysel. Hej, lebo môžeme zabrzdiť ten proces. V tomto smere je tá alergia ako téma, ktorá práve že sa dá dobre ovplyvniť. Hej, keď ten človek príde včas, keď je dobre zdiagnostikovaný, keď berie potom určitý typ liečby, tak ako tie komplikácie sa dajú výrazne, riziko vzniku komplikácií výrazne ovplyvniť. To samozrejme potom sa týka aj prípadne aj toho ekzému, že správna liečba ekzému a podchytenie a zase aj tých detí, ktoré majú rodičov alergikov, tiež môžeme sa o tom hovoriť, že teda má to zmysel. A ako zistí človek, že stal sa chorým na alergiu? Ako to zistíme? No. Lebo napríklad tá senná nádcha, alebo toto, že ľudia proste, že soplia, alebo oči ich svrbia takto, ale ako zistím, že je pravý čas ísť k lekárovi? Určite je na mieste, samozrejme, pokiaľ sú zjavné prejavy, že presne ide človek kosiť ten trávnik a sa rozkýcha, začne mu tiecť nos a má obchatý nos, červené oči, musí zastaviť tú kosačku a ísť niečo s tým robiť, tak je to úplne zjavné a tam už veľmi asi niečo riešiť. Ano. Taký človek potrebuje liečbu a potrebuje sa dostať na tú imunoalergologickú ambulanciu. Nehovorím, že to musí byť hneď a v dnešnej situácii určite to nebude ako až taký jednoduché, ale ten obvodný lekár, alebo sú aj voľnopredajné antihistaminka, čiže už aj v lekárni človeku poradia, že čo a jak. Hej. Ale toto je zjavná vec tam aj keď na prvýkrát, prvá sezóna, tak už viac menej človek je si istý, že to je tak. Hej. Potom je situácia aj iná, kedy niekto nemusí mať až také veľmi výrazné ťažkosti, nejaké má, ale keď už sa to opakuje, že pravidelne, ja neviem, v sezóne, že marec, apríl sa niečo deje, hej, prípadne aj napríklad býva ako keby chorý v tom danom čase. Že stále príde marec a on stále ako keby ochorie. Hej. Tak takýto človek by mal prísť práve jednak bude tam tá porucha imunity, že je často chorý, alebo
práve, že za tým môže byť tá alergia. Niekedy je to správna otázka, lebo niekedy je to ťažko odlišiť. Hej? Že práve tie skoré jarné mesiace sú rizikové práve z toho, ako to odlišiť. Či som vlastne už mám akože nejakú vírózu alebo nejaký bakteriálny zápal. Hej, a prosto tečie mi z toho nosa a som ako chorý a potrebujem antibiotika. Alebo či vlastne za tým nie je už prejav napríklad alergie na liesku, jelšu, tie úplne skoré jarné stromy, ktoré už keď sú plusové teploty, tak oni zakvitnú. No a keď niekde bývam a okolo mňa to je, alebo proste sa zvýši teda ten podiel toho peľu v ovzduši, tak už to vlastne môže byť prejav alergie. Hej. Že ono je pravda tá, že nie vždycky je to také zjavné. Áno. A ešte máme veľmi veľa ľudí, ktorí sú tzv. Samoliečitelia. Áno. No, že radšej idú do tej lekárne, nejdú k lekárovi, nenechajú sa vyšetriť. To je to, čo som povedal, že trocha asi budeme musieť všetci zmeniť ten pohľad na vec. Je to dané aj, poviem otvorene, v tom systéme celoeurópsky chýbajú ľudia. Hej, to znamená sanitári, zdravotné sestry, lekári. Má to svoje nejaké, nielen finančné ako vysvetlenia. Tie nároky sú extrémne. Hej, a nemyslím si, že to bude ako, že ten stav bude sa zlepšovať. Hej. Čo tým chcem povedať, že teda je dôležité dávať dôraz na tú prevenciu alebo na to, čo ja môžem ovplyvniť. Hej. Pretože riešiť komplikácie je vždycky náročnejšie a nakoniec aj drahšie. Aj pre toho pacienta, vôbec pre systém, ale aj pre toho chorého. A ešte potom ten výsledok je otázny, že do akej a v akej kvalite života vlastne sa ocitne postihnutý človek. Čiže určite má zmysel zmeniť tento pohľad na vec. Ale on sa aj podľa mňa prirodzene bude meniť. Tak, jak to vidíme teraz, akože čítam, že sa znižuje spotreba alkoholu u mladých ľudí. A to podľa mňa je presne ten efekt. Hej? Že vlastne zrejme už je iný pohľad na tú vec a zrejme toto podľa mňa do takých 10 rokov sa aj prejaví. Hej? Že vlastne budú chcieť možno, že nástupom tej AI, akože umelej inteligencie a prosto zrýchlenia určitých procesov, to bude podstatne jednoduchšie. Hej? A tie výstupy budú lepšie a aj akceptácia určitých vecí tej spoločnosti sa zmení. Hej? Práve kvôli tomu, že bude záujem o vyššiu kvalitu života, dlhovekosť a tak ďalej. Hej? Že prosto zrejme ten pohľad, budeme svedkami toho, že sa to zmení. No. Ale bojím sa, že tie nároky na financie v tom systéme budú vyššie. Áno. Hej, že bude to viac takých vplyvov. Hej. Čiže či tí samoliečiteľské typy to zaakceptujú, to je ťažko povedať. Ťažko povedať. A ešte by som sa chcela opýtať hĺbšie. Existuje alergia, z ktorej sa viem kompletne vyliečiť? Zase, to je taká pomerne filozofická otázka. Hej. Ide o to, čo si pod tým predstavujem. Hej. Je možné, a myslím si, že aj mám takých pacientov, alebo ľudí, ktorí keď včas dostatočne brali vakcíny, čiže tzv. Alergenovú imunoterapiu a sa to dobre zdiagnostikovalo, dobre sa to nastavilo, tak majú minimálne prejavy alebo skoro žiadne. Či je to celkom ako ide stále v tomto je to preto aj filozofická otázka, lebo zdravie je v podstate subjektívna vec. Hej? Čiže stále hovorím ľuďom, že čo je to zdravie. Hej? Čiže máme paraolympijských športovcov, ktorí zjavne majú nejaký handicap, ale sú športovci. A teraz je otázka, sú chorí alebo sú zdraví. Hej. A ďalšia vec je, že môžeme mať úplne zdravého človeka, ktorý má napríklad ťažkú depresiu.
Hej? Čiže teraz čiže veľmi veľa o tom hovorí aj to, ako ja subjektívne vnímam ten svoj stav. Mnohí sa ako sú veľmi, by som povedal, to pozitívne hodnotia, že výrazne sa im zniží záťaž. Nemajú ťažkosti a mnohokrát hovoria, že vlastne sa majú celkom inak, ako keď prišli na začiatku. Hej. Stalo to určitú námahu, že museli brať tých 3 až 5 rokov, alebo aj prosto nejaký pomerne dlhý čas tú vakcínu, ale v podstate sa majú ako stabilizovanie dobre. Sú skoro bez ťažkosti, alebo úplne bez ťažkosti, alebo oni svoje ťažkosti už nehodnotia ako obmedzujúce. Takže asi tak by som sa aj na to pozrel. Je to niekedy, keby sme mali ísť do hĺbky, že úplne na nejakú úplne bazálnu úroveň, to už je druhá vec, hej, že ako by sme sa, že čo budeme za ten faktor objektívny to považovať. Hej, ale pre mňa je dôležitý ten subjektívny faktor toho pacienta a potom objektívne, že nemá komplikácie, hej, že sme zamedzili napríklad vzniku astmy, hej, alebo ťažkej formy alergickej nádchy, alebo prosto tomu, že musí sa ísť dať zoperovať, alebo má, ja neviem, nejakú zhrubnutú sliznicu nosa a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže aj toto je v podstate plus. Áno, áno. Máme, ty pôsobíš tu v Košiciach. Máme tu v Košiciach, je to väčšie číslo, čo sa týka starších pacientov? Ťažko povedať to. Ja v princípe tým, že som začínal vlastne na internej klinike a tak akože svojím spôsobom je gro mojich pacientov dospelí ľudia a by som povedal, už dneska vidím, že pribúdajú aj tí starší. V Košiciach je ťažko to tak hodnotiť, lebo čo som pozeral v tom NCZI, tak ako ten je zrejme doteraz relatívne dosť tých ambulancií. Ťažko je povedať, že koľky sú samoliečitelia a koľky sú možno, že takí, že z toho východu Slovenska odchádzajú preč. Lebo toto zase ja vnímam, hej, že mám pomerne dosť teda tých mladých dospelých, ktorí študujú v zahraničí, čo ma ale mrzí, že ani v zahraničí nie sú poriešení. Hej. Čiže je to také je to podľa mňa špecifická situácia u nás. Hej. Hodnotiť u nás tú situáciu je zrejme ťažšie, pretože veľa ľudí bohužiaľ stade v podstate odchádza. Áno. Tak to je ten náš systém, keď môžeme podotknúť. Tak chcela by som sa teraz ešte opýtať, môže sa alergia objaviť v dospelosti, keď som ju ako dieťa nemala? Určite áno. Určite áno. Ja stále poviem, že vždy raz je prvý raz. Otázka je, že prečo to tak je, ale ukazuje sa aj podľa tých dát z toho Národného centra zdravotníckych informácií, že pribúda práve ľudí vo vyššom veku. Čiže je to, čo sme hovorili, že zrejme aj tie iné ďalšie faktory toho vonkajšieho prostredia majú nejaký vplyv na to, že sa rozvinie tá alergia. Otázka je, že niekedy človek, keď už potom sa viac tomu venuje, u niekoho aj objaví, že tie prejavy možno, že boli niekedy v detstve nejaké. Hej, že len to ako keby buď sa na to zabudlo, že sa chodilo niekde k niekomu na alergológiu, alebo prosto neboli tak výrazné. Hej. Čiže nie je to nič prekvapujúce a ak som aj dokumentoval na tých číslach, v podstate tých dospelých je pomerne dosť. Hej. Aj musím povedať, že chodia ľudia aj vo vyššom veku. Možno, že by som nie vždycky povedal, že to je ich prvý prejav, kedy oni prichádzajú, ale častokrát je to také niečo, že prídu kvôli nejakej ťažkosti a nakoniec zistíme, že fakt ten pán alebo pani sú vlastne alergici a že majú tých alergénov nie jeden, ale niekoľko. Hej, takže ako nie je to vôbec nič prekvapujúce. Tak môžem to chápať aj tak, že keď som ako dieťa,
ten organizmus to tak až nevníma, alebo je to také ľahšie. A keď človek je starší, že aj ten imunitný systém a tá alergia, že potom teda vlastne to tak precíti? Zrejme to v podstate z nejakého, by som povedal, niekde sa objaví faktor, ktorý je dostatočne intenzívny a ten niečo spustí. Hej. Sú tie formy alebo prejavy sú rôzne, sa veľmi tak líšia. Máme pacientov, ktorí raz za 5 rokov alebo raz za nejaký čas rozvinú ten alergický prejav, a to vtedy, keď je toho konkrétneho peľu v extrémne množstvo. Hej, čiže sú také roky, kedy je napríklad peľu brezy viacej alebo peľu tráv, prosto ako keby prosto tá koncentrácia je nejaká extrémna. Oni vtedy ako majú tie ťažkosti, a ak tá koncentrácia nie je až taká, tak oni tie prejavy nemajú. Čiže skôr by som to tak povedal, že je to veľmi rôznorodé, nie je to nič prekvapujúce. Ešte by som snad tam dodal, že typicky napríklad ženy po pôrode, že prosto prídu, povedia, že chodia s deťmi už na alergológiu a že vlastne nejaké ťažkosti začali od, druhého pôrodu alebo prosto niečo. Čiže tam to má svoje vysvetlenie, pretože tam sa mení troška imunitný systém počas toho tehotenstva a ako keby nahráva práve tej takej reakcii na tie alergény. Ale hovorím, tomu by som sa venoval niekedy na budúce, ak bude príležitosť. Samozrejme. Nejak podrobnejšie, lebo to sú aj pomerne zložitejšie témy, a vysvetliť to tak, ako by som povedal, zrozumiteľne je pre túto chvíľu, ako by bolo veľmi náročné, ale skôr by sme niekoho zmiatli. Odpoveď je jasná, môže to tak byť, netreba sa tomu čudovať, skôr treba prísť, čím skôr sa príde, tým lepšie, lebo vieme to podchytiť, vieme to, by som povedal, úspešne riešiť. Áno. No teraz za chvíľočku máme jar, takže to bude dosť intenzívne, čo sa týka Už kedy to sme v pohotovosti. Áno, a kedy tak zvykne ten to? marec, veľa závisí od teda tých klimatických podmienok, od toho počasia, že či bude to ešte s dážďom alebo so snežením, alebo bude chladno, a kedy to asi tak začne. Treba ale vedieť aj to, že veľa rozhoduje aj to prúdenie, že či z tých južnejších oblastí, kde teda tá jar ako nastupuje určite skôr, nám zase tu sa nepriveje okrem saharského piesku aj nejaký peľ. Hej, takže akože tá situácia sa môže aj pomerne rýchlo zvrtnúť, ale v podstate ten marec, apríl, máj, jún, to sú tie základné prejavy, alebo by som povedal, tá sezóna tak postupne nastupuje. Veľa závisí samozrejme od toho počasia. Hej. Čiže už tie jarné stromy, to už je otázka niekoľkých týždňov, kedy to v podstate začne. Čiže my už sme viac menej tak pripravení na to. Už prosto tí naši pacienti sa ukážu a samozrejme sa bude riešiť tá vec. A mohol by si nám tak popísať, ako prebieha také vyšetrenie? Tak to vyšetrenie pozostáva predovšetkým z tej tzv. Anamnézy, čiže z toho rozhovoru, kedy potrebujeme získať informácie aj o tej rodinnej anamnéze situácii. Hej, presne to, čo sme rozoberali, že či je tam výskyt tých alergií, potom o tom, čo ten človek zažil aj v tom detstve, hej, či nebol často chorý, či nechodil už na alergológiu, či nemal ten atopický exém, hej, či neboli tam operácie nosa napríklad. Hej, čiže je dobré sa pripraviť na to. Hej, niekedy pri tých deťoch je dôležitá mamka, hej, aby nám to prosto ako povedala. Samozrejme, ak je nejaká dokumentácia, tak je to prínosné, keď človek doniesie niečo a sú tam nejaké záznamy, že vieme, že už bol testovaný, čiže okrem teda toho rozhovoru a samozrejme popísania tých aktuálnych ťažkostí, hej, čiže sú tie prejavy, čo sa týka očí, nosa, dýchania,
kože, hej, čiže toho, že trávenia prípadne, pokiaľ tam môžu byť aj potravinové alergie. Takže toto všetko musíme zhodnotiť. No a samozrejme je prípadne aj to fyzikálne vyšetrenie, spirometria, to znamená zhodnotenie tých pľucných objemov. Tam u tých alergikov je to podstatné, pretože 30 až 40% alergikov má vlastne astmu. Tá astma môže byť sezónna alebo môže byť celoročná. To je zase téma samostatná. No a okrem toho sú to vlastne odber krvi na príslušné vyšetrenia typu teda tzv. Špecifických protilátok na alergény, kde sa to dá zistiť z krvi. Tam už tiež tie možnosti sú pomerne širšie. No a samozrejme sú tzv. Kožné testy, kde sa v podstate kvapkajú tie alergény na kožu a sa teda takým určitým spôsobom vlastne aplikujú na kožu a sa odčítajú cca po tých 20 minútach. No a sa sleduje tá reakcia. Čiže je to ale komplexná záležitosť, nie je to niečo, čo je postavené len na jednom type vyšetrenia. Je pravda tá, že tá situácia niekedy je úplne zjavná, jasná. Netreba veľmi, ako by som povedal, o tom nejakým spôsobom to komplikovať, že je tá situácia prosto jednoznačná a niekedy zase môže byť komplikovaná tým, že tie testy nemusia vychádzať alebo niektorý ten test vyjde alebo vidie len niečo. Čiže je nutné tam v podstate nejako rozšíriť tú diagnostiku. Potom veľmi prínosné sú aj pomocné vyšetrenia, to znamená kolegov, ako je otorinolaryngológia, čiže tzv. ORL. Čiže niekde hovoríme, že na nosné, krčné posielame pacienta. Takže to treba preložiť, lebo nie každý už tomu tiež tak rozumie. Ale ten kolega, ktorý vyšetruje nos, nám môže pomôcť. Tiež nám môže to veľmi napovedať a zistiť tú situáciu. Zvlášť keď ten nos je veľmi problematický, tak niekedy je dôležité vedieť, či tam nie sú nejaké anatomické zmeny. To znamená, že nosová prepážka môže byť nejako posunutá. Môžu tam byť polypy nosové alebo zhrubnutá sliznica. Že môže tam byť špecifická situácia, ktorá je potom zložitá na riešenie. A je to dôležité, lebo ak to tak je, tak potom tá liečba nemusí celkom dobre fungovať a musíme ako nejak to zohľadniť, aby aj pacient vedel, že čo asi od toho môžeme čakať. Samozrejme prípadne očné alebo pľucné vyšetrenie. To už je podľa situácií, alebo kožné vyšetrenie, podľa situácií, čo vlastne si vyžaduje stav pacienta. Čiže je to komplexné vyšetrenie, treba prísť aj trocha pripravený. Je dobré, keď ten pacient prichádza, že on chce prísť, lebo máme občas manželov, ktorých vyšú manželky a oni vnímajú svoj stav inak ako ich polovičky. Takže už aj s takým sme sa stretli, ale len chcem zdôrazniť, že je dobre, keď ten pacient je pripravený, zvlášť u tých mladších dospelých, kde nemusia predsa si pamätať celú tú situáciu. Je to iné, keď príde s nimi rodič alebo prosto príbuzný, ktorý akože vie to popísať, lebo oni prosto v tom nemusia byť zorientovaní. Hej. Takže je to v podstate v takej forme rozhovoru, v tom úvodnej, keď sa dá, sa otestuje a samozrejme aj tie testy musia byť prispôsobené tej danej situácii. Hej, že niekedy ideme hneď do toho, niekedy počkáme podľa toho, ako to vyzerá. Takže teda vlastne netreba sa ničoho bať a radšej včas na to vyšetrenie, aby človek si bol istý, že o čo ide. Áno. Snaha je to vyšetriť čo najkomplexnejšie a vlastne čím skôr nastaviť tú liečbu. Tým pádom sa potom aj redukuje počet tých návštev, ako keď je to dobré nastavené, tak je to aj u väčšiny pacientov. Ten efekt sa dostaví pomerne rýchlo a si myslím, že
netreba mať obavu z tých vecí. Potom tam treba hovoriť aj o tých vakcínach. Hej. Ako nie sú to vakcíny, v tom pravom slova zmysle je to tzv. Alergénová imunoterapia. Ono to troška tak historicky ostalo, keď niekedy boli vlastne len ako keby pichacie formy tej alergénovej imunoterapie, tak aby ľudia tomu rozumeli, tak sa to nazvalo, že vakcína, ale nie je to celkom to, čo prosto, aby sa to nezamenilo, preto to spomínam, aby nikto nemal obavu, že neviem, prosto ako nejakým spôsobom je to niečo, čo by si oni nemuseli predstavovať ako pozitívne, sa to týka vyslovene alergénov. Samozrejme hovoríme, že vakcíny majú svoj zmysel, aby zase niekto tu nás neznačil, že sme nejaké antivaxery. Hej, ale v podstate len chcem vysvetliť, že je to z princípu vec, kde sa podáva ten alergén v nejakej koncentrácii na to, aby vznikla tzv. Tolerancia. Hej, aby ten organizmus na to nereagoval neprimerane. Hej. Čiže toto je veľká výhoda a toto fakt môže ovplyvniť ten priebeh toho ochorenia. No takže teda vlastne nebať sa a prísť. Tak presne ako a čím skôr, aby ten efekt bol taký, jak si pacienti, jak si ľudia želajú. Áno. No. Chcela by som sa ešte opýtať, tie vakcíny sú dostupné, je ich dosť, dostatok, alebo môžeš nám ešte o tomto niečo? Tak trocha sme mali problémy, poviem to tak, posledné roky, zvlášť s určitými typmi vakcín. Nehovorím, že so všetkými, ale samozrejme aj tu zmieňovaná téma nejakých možných reexportov a cenotvorby ovplyvňová zrejme aj trh, alebo ak to tak môžem povedať, ako dostupnosť tejto liečby. Teraz musím poklopať, že je to na dobrej ceste, alebo že tieto problémy sa podarilo nejakým spôsobom zažehnať, stabilizovať. Je to možno, že aj istým spôsobom také pre nás všetkých varovanie, alebo je dôležité o tom hovoriť práve kvôli tomu, aby určité systémové zmeny nastali, aby takéto situácie sa neobjavovali. Ale teraz môžem povedať, že tá situácia je priaznivá. Dúfajme, že nám to vydrží, že aj určité kroky na tej centrálnej úrovni na tomu napomôžu, že bude to stabilnejšie. Zažili sme prosto pomerne náročné situácie, ale tiež by sme uvítali, keby toho možno, že bolo aj viacej, aby v rámci tej Európskej únie aj určité takéto procesy nastali, aby tá dostupnosť tej liečby možno, že bola širšia, alebo snáď aspoň, čo som začul, že tie nejaké kroky aj vo vzťahu k liekom a sebestačnosti v rámci Európy už zaznívajú a zrejme aj toto je tá téma a týka sa to aj nás. Samozrejme, čiže je dôležité aj na tomto popracovať, ale teraz môžem povedať, že chvála Bohu, ako toho roku sme to relatívne dobre zvládli. Takže dúfajme, držme si palce. Držme si palce, presne. Ďakujem, Števko, že si prijal pozvanie do nášho podcastu a verím, že sa opäť stretneme so zaujímavou témou. Ďakujem aj ja za pozvanie a za milú spoločnosť a teším sa na ďalšie stretnutie a dúfam, že našich sledovateľov téma zaujala a určite prinesieme aj nejaké nové témy z iného súdka. Ďakujeme. Ahojte.